Takže čaute ľudia, toto je moje ďalšie video z rady tutoriálov. Dneska si ukážeme, ako vyrobiť taký menší zľahčovací program. Napríklad, ak vám ja dneska ukážem, tak nejaká nemu kliknete, naskočí vám príkazový riadok, program vás pozdraví a zapne vám stránku. Takže ideme na to. Napíšeme si zavinač echo off medzeru. Máme echo, napríklad start stránky, pause, máme start, máme start Facebook, máme start http, www.facebook.com, pauza, echo, start YouTube, pauza, start http, www.youtube.com, pauza, echo, končím program, pauze, stop. Takže to je vlastne všetko. Môžem si to písať znova, lebo ja vám to napíšem do popisu, a keď to nepoviem do popisu, tak to dám do komentáru. Takže máme tu echo, to je vlastne, čo vám napíše. Pauza mi pokračovala, start PHP, HTTP, tak to štartne stránku, môžete si to napríklad aj napísať celú zložku vo vašom počítači, to vám možno ukážem v ďalšom videu. Máme tu rád potom, že startuje YouTube a že končím program, stop, takže dáme uložiť, dáme na plochu, musíme dať uložiť vo formáte všetky súbory a na plochu dáme hlavné stránky .bat, uložiť, zatvoriť, máme tu, takže teraz to otvoríme, start Facebooku, už mi naskakuje Facebook, ktorý vás nemusí zaujímať, start YouTube, vybavme YouTube, končím program, koniec. Takže to bolo také kratšie videjko, ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť a teším sa na vás v ďalšom videu, tak čau čau.